Pôvodcom projektu je kolega Miloš Čupka. Projekt vznikol ešte v minulom školskom roku, v 24. Kedy teda napísal projekt, bolo to schválené a teraz vlastne to všetko dobieha. Projekt sa volá Ovocná škôlka, realizujeme ho vďaka podpore nadácie východoslovenských elektrární. Nachádzame sa v areáli materskej škôlky v Spišskej Starej Vsi. No a dnes sme sa stretli na peknej akcii, kde budeme sadiť slivky, hrušky, jablone, moruše, čerešne, oskoruše. Prišlo nám naozaj viac ako 70 účastníkov, vrátane detí, tak z toho sa veľmi teším. Tým, že predchádzajúca skúsenosť kolegu Miloša Čupku bola možno skôr negatívna, že teda tí rodičia a to okolie neprišlo, tak sme to trošku viac spropagovali. Aj na plenárnom rodičovskom združení v materskej škole sme oslovili rodičov a myslím si, že práve to pomohlo. Rodičia prišli a okrem toho, že sa sadia stromčeky, cibuľoviny a kríky, tak aj deti majú s pani učiteľkami z materskej škôlky zabezpečené svoje aktivity a samozrejme varíme guláš, ktorý bude pre všetkých. Okrem samotného sadenia umiestňujeme budky pre vtáky, netopiere, hmyzie domčeky, krmidlá pre veveričky aj pre vtáky. Spolu vysadíme 22 ovocných stromov, 5 sliviek, 5 hrušiek, 5 jabloní, 3 čerešne, 2 moruše a 2 oskoruše. A prečo práve v materskej škôlke? Pretože keď nebudeme v deťoch budovať lásku k prírode, ku pestovaniu ovocných druhov od maličkých detí, tak potom už ťažko to do nich budeme vštepovať vo vyššom veku. Druhy, ktoré boli vyberané, sú naozaj druhy, ktoré sú desiatky rokov vyskúšané, že sú odolné aj v týchto našich podmienkach. My sme v mrazovej kotline, čiže najväčší problém je tu s neskorými jarnými mrazmi, ale tieto odrody by to mali bez problémov zvládnuť. Podpníky sú semenáče, čiže naozaj toto je desiatky rokov odskúšaná prax. No prvú úrodu by sme mohli zbierať, závisí od odrody a od druhu, tak v prípade sliviek by to mohlo byť naozaj o 2-3 roky. A máme tu napríklad sadené aj moruše, oskoruše, kde to môže trvať 15 a viac rokov. Úloha riaditeľky spojenej školy dnešná je asi práve tá, aby to tu všetko ukočírovala, uvarila dobrý guláš, čo teda dúfam, že sa podarí. A aby sme boli všetci spokojní, tešili sa z dnešného dňa, že sme ho mohli spoločne stráviť a možno do budúcna naplánovali viac takýchto dní, takýchto akcií a mohli byť spolu naozaj ako komunita.